veľmi pekne ďakujem za pozvanie pre našu politickú stranu, Smer sociálna demokracia, na túto konferenciu. Poriadam Európskou komisiu a Inštitútom pre dobré správanie spoločnosti. Snažila som sa pripraviť na dnes a veľmi by som chcela taktiež poďakovať, ako by zľahčili organizátori prípravu, pretože na webe sú krásne zavesené všetky prezentácie, možno nie všetci viete, že prebehlo 7 workshopov k jednotlivým cieľným iniciatívam Stratégie Európa 2020 a všetky tieto prezentácie sú zavesené na webe. Ku každej tej iniciatíve tam možno 5-6-7 prezentácií aj zahraničných partnerov, takže vedela som sa celkom dobre zorientovať v príprave na dnešnú tému a ďakujem ešte raz za to uľahčenie situácie. Nemám pripravený žiaden prejav, ale keď som si všetky tie prezentácie pozrela, tak som z nich vyčítala, naozaj ich pripravili odborníci, vysoko si vážili ich názory. A zo všetkých tých prezentácií zaznievala akási kritika. Poprvé, samozrejme, konštatovanie nepriaznivého stavu, kde zaostávame za priemerom Európskej únie, dokonca sme, až by som bola na chvoste Európskej únie, v tých mnohých ukazovateľov, ako sú výdavky na vedu, výskum, vzdelávanie, dosahovanie tých parametrov, čo sa týka zelených energií. Čiže konštatujeme v podpore zamestnanosti, v školstve, prispôsobení, ponuke a dopytu vysokoškolákov, alebo teda absolventov štúdia, trhu práce. Čiže konštatujeme zlý stav a veľmi komplikovane vysvetlujeme a len tak naznačujeme východiska z tohoto stavu. Čiže čo s tým urobíme? My vieme, že Európska únia má všeobecne nadštandardný životnú úroveň a má, by som povedala, jedinečný sociálny model. Táto stratégia 2020 samozrejme v prvom rade alebo v takom krátkodobom horizonte by mala riešiť súčasnú krízu, ktorá nás všetkých postihla a je ako keby ten ekonomický vývoj predbiehal tie želania politikov, že? Čiže my sa musíme nejak stále nejak dobiehame ten ekonomicky nepriaznivý vývoj a snažíme sa s tým vyrovnať. Avšak samozrejme, keďže vidíme, že to je horizont 2020, tak mala by táto stratégia postaviť aj také dlhodobé bloky rozvoja, čiže nielen krátkodobo sa vyrovnávať s dôsledkami krízy, ale naozaj udržať túto životnú úroveň, ktorá v Európskej únii neporovnateľne je, a aj tento jedinečný sociálny model. No a tu sa už dostávame do tlaku, pretože samozrejme táto celková stratégia európska by sa mala transformovať do národnej stratégii a my sami vieme, ako ťažko sa vyrovnávame, hlavne na Slovensku dnes nemáme rozpočet, nevieme, kedy budeme mať, akýho mať rozpočet, pretože by sa mohli predstaviť aj koaličných strán tomuto vyjadriť. Takže ja sama si neviem predstaviť, ako sa vyrovnáme s týmito náročnými úlohami a ukazovateľmi, ktoré nám táto európska stratégia prináša, ako ich dokážeme transformovať do nášho vlastného rozpočtu a prispôsobiť sa im. To je jedna myšlienka. Ďalej, myslím si, že dnes som náhodou stretla človeka, ktorý buduje vedecký park medzi Holičom a Skalicou. Veľmi krásne. V mnohých týchto prezentáciách, ktoré som čítala z týchto vašich workshopov, som sa stretla s tým, že vláda nespravila dostatočné podmienky, vláda, politici sú zodpovední. Na príklade tohto vedeckého parku, o ktorom mi dneska ten zakladateľ jeho rozprával, som videla, ako krásne to všetko vie fungovať, pokiaľ tá iniciatíva nie zo spodu. To znamená, chcem zosumarizovať, že budeme mať zrejme nižšie prostriedky v rozpočte na transformáciu záverov alebo cieľov európskej stratégie, ale súčasne my ich nevieme, ani tie, čo máme k dispozícii, nevieme efektívne využívať, či už našou vlastnou byrokraciou, alebo tým, že sa tu menia vlády a v tých programoch nie je žiadna kontinuita, začíname vždy od nuly. Sama som to zažala vlastnej koži pri rôznych programoch, čo je veľmi smutné. To znamená, ja neviem, napríklad
Korejcov cítiť takú veľkú národnú súdržnosť a majú dosiahnuť nejaký cieľ. Čiže ak by sme si postavili naozaj ten cieľ, reálny cieľ, ktorý naozaj je viditeľný pre ľudí, pretože keď sa pohybujeme v sfére tých stratégií, stratégie sú fajn a sú potrebné, ale nejak zreálniť tie výstupy pre ľudí, pre bežný život, pre získavanie príležitostí k zamestnanosti, pre inovácie, pre vedu, pre takisto vysoké školy, oni sami nemôžu sa autonómne rozvíjať, musia pochopiť, že je dôležitá tá spolupráca akadémie, priemyslu, občianskej spoločnosti a samozrejme aj politikov, ktorí sú zodpovední za vytváranie toho celkového rámca. Takže ďalší taký bod, aby som nerečila tu veľmi dlho, aby som dala priestor kolegom. Na záver by som chcela vyjadriť optimizmus. Aj napriek tomu, že máme krízu, aj napriek tomu, že zrejme náš rozpočet veľmi ťažko bude naplňať cieľe tejto stratégie, myslím si, že táto stratégia sa bude musieť aj korigovať. Všetci si pamätáme stratégiu EU 2010, vytvorená v roku 2000 a už v roku 2005, myslím, že to bolo z impulzu Holandianov, sa začala takým spôsobom korigovať a v podstate asi dneska nemôžem povedať, že tie ciele boli dosiahnuté na 100%, ale takisto stratégia 2020 sa tvorila, dá sa povedať, v období ešte konjunktúry. To znamená, my budeme musieť, aj Európa bude musieť zrejme prispôsobovať tomu súčasnému vývoju tie svoje jednotlivé ciele v jednotlivých tých oblastiach udržateľného, inteligentného a inkluzívneho rastu. Ale chcela by som naozaj skončiť môj úvod pozitívne. Myslím si, že je potrebné mať túto stratégiu. Smer ako politická strana sa k tejto stratégii hlási, naplňaniu cieľov. A skutočne Európska únia má dostatočnú technologickú, vedomostnú základňu, má určite vzdelaných, šikovných ľudí na to, aby sme sa dostali z tejto nepriaznej situácie ekonomickej, finančnej krízy. A je dobré, že máme stratégiu. Proste človek musí mať cieľ, zakončiť možno, myslím si, že to citát Ekiperiho, ktorý hovorí, že keď neviem, kde je môj cieľ, tak žiaden vietor nie je dobrý. To znamená, musíme mať také ciele a podľa toho si určovať cestu k ním. Ďakujem pekne za pozornosť. Naozaj je pravda, treba počúvať najmä odborníkov, až potom politikov a najmä politici mali počúvať najmä odborníkov, aj keď ja som taký malý politik a mladý. Som expertom KDH a ekonomickým expertom a som podpredsedom programového konzília KDH. Prvom sa chcem poďakovať, že ste nás sem pozvali. Je to pre nás čest a chcel by som sa oceniť prácu Európskej komisie aj našich slovenských odborníkov. Určite súhlasíme, KDH súhlasí s dôrazom na inteligentný, udržateľný a inkluzívny rast a vývoj v Európskej únie. Žiaľ, tá kríza prináša stále nové výzvy, ale treba sa venovať, treba mať tie dlhodobé ciele a vízie a treba ísť za nimi a to krátkodobé zle nejako prekonať. Vo svojom príspevku by som sa zameral na také časti, ktorým sa rozumiem o niečo viac. A keďže som študoval následne učil na Ekonomickej univerzite, tak je to vzdelávanie. Keďže som riadil vzdelávaciu organizáciu, ktorá podporuje mobilitu mládeže, tak tiež mobilitu. Keďže som ekonom, tak trochu aj z tej ekonomiky. Tak čo sa týka programu pre nové zručnosti a nové pracovné miesta. Tak tu by som upravil pozornosť také tri výzvy. Jedna komplexnosť osobného rozvoja, ďalej na hierarchiu vzdelávacích potrieb a potom na inovatívne metódy vzdelávania. Čo týka komplexnosti, tak ja mám pocit, a asi to na to vie tak v realite, že sa príliš sústredíme na učenie vedomostí a nejako zabúdame na to, že ten človek má aj iné časti tej osobnej aké komplexnosti, najmä zručnosti a postoje. A myslím si, že naozaj je dôležité vrátiť sa k tomu štandardu, že nielen sa zamierame na hlavu, ale aj na srdce, aj na ruky, aby človek, keď končí školu, tak bol naozaj schopný pracovať a hľadovať svoje postoje a také soft skills a sa začať neúspešne do spoločnosti. Ďalej, tá hierarchia vzdelávacích potrieb. V súčasnosti realitou je pretlak informácií. Aby sme chceli vyučovať, tak môžeme robiť vzdelávacie programy aj na 100 rokov a stále to bude málo, lebo tých informácií je strašne veľa.
Kríza nás tlačí, aby sme dávali pozor na priority. A čo týka priorit, tak naozaj každý človek má nejaké prioritné potreby a podľa mňa by mal reagovať zelať systém na tú nejakú hierarchiu potrieb, napríklad ako zobrazil Maslow svoje pyramide potrieb a tiež na potreby na trhu práce. A keď chceme teraz vzdelávať, tak začneme tým, čo človek potrebuje najviac a pokračujeme k tomu, čo potrebuje menej. Ďalej inovatívne metódy vzdelávania, a to aj o formálnom, aj v inom vzdelávaní. O formálnom by sa mal klásť väčší dôraz na skupinovú prácu, mal by sa klásť dôraz na metódy, ktoré rozvíjajú na to myslenie, nie na memorovanie, na praktické prípady, prípadové štúdie, multimédia, dobré príklady z zahraničia. Tiež je dôležité porozumieť úlohe informálneho a neformálneho vzdelávania, keďže človek sa učí nielen v škole, ale aj počas života a potom sa nám veľmi pekne rozvíja neformálne vzdelávanie, ktoré je voľnočasové, dobrovoľné a prináša, aby som povedal, že doskorne a substituje, komplementárne funguje popri tom formálnom a rozvíja tie zručnosti, ktoré naozaj tí mladí potrebujú. Čo by som prešiel na tú časť mládež v pohybe. Tam je veľmi pekný cieľ stratégie v Európe 2020. V roku 2020 majú mať všetci mladí ľudia možnosť stráviť čas štúdia v zahraničí. Zmysel tejto mobility je prioritne v udržaní toho, na dôležitosti čoho sme už mnohí zabudli, najmä my mladí, a to je mieru. Ja keď som bol na prvej medzinárodnej výmene v Holandsku, a ďalej som bol na niekoľkých ďalších, v Portugalsku, vo Fínsku a na ďalších, ďalej sme organizovali podujatia vzdelávacie na Slovensku aj za účasti na posledy krajín a vládeže z Euromed krajín. Tak naozaj je veľmi dôležité, aby tá mládež vyrastala v tom medzinárodnom prostredí, aby chápala, aký je dôležitá tá spolupráca, akože tu nie sme sami, ale potrebujeme sa navzájom a spoločne dokáže vytvárať vyššiu prednú hodnotu. Teraz k mobilite v formálnom vzdelávaní, tam tiež veľmi sú vhodné naše programy, ako je Erasmus, ale aj SAJAP má svoje programy. Tu vidím pána Pedáka, ktorý mi pomohol, ktorý som dala prihlášku na Virča univerzite v Vien, keď som študoval v ekonomickej univerzite na doktorantskom štúdiu, nakoniec som dostal a bolo to veľmi obohacujúce. Tam funguje veda na inom stupni ako na našej ekonomickej univerzite a je bolo pre mňa inšpiratívne a teraz to treba aj nás šíriť. No ale mohli to teda v tom neformálnom vzdelávaní, za čo je veľká vďaka či už Európskej komisii alebo Rade Európy a jej Európskej nadácie mládeže. Teraz k tomu, čo sa venujem najviac, som ekonóm a jednou z časti je priemyselná politika vo veku globalizácie. Tak ako Slováci by sme nemali zabúdať na to, že sme naozaj malou, závislou, otvorenou ekonomikou a polemizovať nad takými vecami, nad takými otázkami, ako je či v Európskej únii áno alebo nie, či euro áno alebo nie, to sú nie otázky dňa. Naozaj sme tu malou, otvorenou krajinou, závislou a potrebujeme sa integrovať a mali sme byť vďační tým možnostiam, ktoré nám otvára spoločný trh Európskej únii. A tiež by sme mali vyvíjať úsilie na to, aby tento trh bol naozaj viac otvorený, či už na oblasti služieb alebo v oblasti práce a ďalších. Čo týka hospodárskej politiky na Slovensku, tej našej, tak v súčasnosti je tá najdôležitejšia otázka, alebo najpálčivejšia, udržateľnosť a bezpečnosť verejných financií. Ja som hovoril o udržateľnosti a hovorím o bezpečnosti. Štúdia OECD preukázala, že to nie je také jednoduché s tou bezpečnosťou, že 60% zadlženosti HDP môže byť pre niektorú ekonomiku ponímané ako úplne v poriadku, ale pre inú to už môže byť vysoké zadlženie. A Slovensko nemá takú značku, ako má USA alebo iné krajiny, Nemecko a ďalšie. Naozaj, mali by sme sa snažiť ponúkať bezpečnosť do našich verejných financiách, či už pred pohľadom ratingových agentúr alebo investorov. Ako nejako zlepšiť postavenie Slovenska alebo aj toho zamestnanca, ten, ktorý je úplne na konci, tak to je určite zlepšovanie podnikateľského prostredia na Slovensku. A zlepšenie podnikateľského prostredia znamená, že keď niekto chce začať podnikať, tak štát mu nemá klásť polená pod nohy, ale má mu poskytnú servis.
aby si mohol jednoducho založiť podnik, aby nemusel sa zaoberať väčšinu svojho času tým, že či náhodou nesplňa alebo nesplňa niektoré normy, ale aby naozaj sa mohol venovať tomu podnikaniu, vytvárať tak zamestnanosť a tiež pridanú hodnotu. Tak to je veľmi dôležité, aj zníženie administratívnej náročnosti, byrokracie do štátu, ale aj to, čo mala byť základná úloha štátu, a to je zvýšenie vymožiteľnosti práva. Keď príde teraz druhá vlna krízy, tak budú problémy tie isté, čo boli v prvej vlne, že niektorí podnikatelia si povedia, že netreba toho platiť faktúry, lebo neplatia ani ostatní. A budú sa vyhovárať na to, že je zlá situácia. Medzi nimi budú určite aj takí, ktorí to bude pravda, ale aj takí, u ktorých to pravda nebude, ale sa využilo situáciu na úverovanie. Úverovanie sa zadarmo veľmi. A tuto by sme mali naozaj byť striktní, lebo to môže ohroziť ostatných podnikateľov druhou platobnou neschopnosťou, ktorá sa bude šíriť ako mora, prinesť len zvýšenie nezamestnanosti. Tiež, čo majú malé podniky, problém je dostupnosť kapitálu. Dostupnosť kapitálu nie je v zmysle toho, že by štát mal dávať dotácie, ale možno nejakú schému, ktorá umožní tým začínajúcim nejako začať a potom bude návratná a budú špecificky posudzovaní. Na záver by som len dodal dôraz na inteligentný, udržateľný a inkluzívny rast, ale aj zváženie priorít, ktoré vycvinúcuje súčasná doba krízy. Ďakujem za slovo. Príjemné odpoludne, milí priatelia. Súčasná situácia, v ktorej je Slovensko, Eurozóna a Európska únia, sa nedá riešiť izolovanie. Keďže sme súčasťou spoločného európskeho trhu, najväčšieho trhu na svete, rozhodne problémy, v ktorých žijeme dnes a ktoré zdieľame spolu s našimi partnermi v únii, nemôžeme riešiť len sami, ale môžeme riešiť len spoločne. O to dôležitejšie sú také dokumenty, ako je stratégia Európa 2020. Ja som presvedčený, že je to dobrý základ pre diskusiu, pre ďalšie rozpracovanie, ale som presvedčený aj o tom, že stratégia Európa 2020 bude vtedy úspešná, keď bude rozpracovaná do konkrétnych detailov a konkrétnych opatrení. A dnes som bol svedkom, že tých odporúčaní sa rodí viac a viac a som vám vďačný za všetky tie workshopy a zosumarizovanie, pretože evidentne je na čom stavať. Dá sa stavať na opatreniach, ktoré vedia posunúť Slovensko v inkluzívnom, udržateľnom a inteligentnom raste dopredu. Ja mám takú neskromnú ambíciu, že stratégia Európa 2020, keďže presahuje viac než jedno volebné obdobie, tak by mohla byť spoločnou stratégiou, na ktorej sa dohodnú všetky politické strany. A bez ohľadu na výsledky najbližších volieb aj tých ďalších, by sme mohli sa zhodnúť na tom, že toto budú ciele, ktoré bude Slovensko tlačiť dopredu, že budeme chcieť lepšie vzdelávanie, viac zdrojov do vzdelávania, že budeme chcieť lepšie podnikateľské prostredie ako najlepší spôsob boja proti chudobe a že budeme tlačiť takisto na energetickú efektívnosť, v ktorej nie sme stále najlepší medzi Európskou 27. Dovoľte mi zopár opatrení, ktoré by som chcel vyzdvihnúť, ktoré považujem za dôležité z jednotlivých kľúčových iniciatív, ako boli naznačené. Z hľadiska inteligentného rastu, predovšetkým opäť sa potvrdilo, že aj keď peňazí nie je veľa, a ďalšia otázka je otázka ich čerpania, kde je stále čo zlepšovať, stále oblasť je veľmi fragmentovaná, preto považujem za kľúčové v tejto oblasti, aby sme sa sústredili na menej projektov, ale o to viac dôležitejších, o to viac kvalitnejších. Druhú poznámku k tejto oblasti chcem povedať, že tiež si myslím, že oblasť vedecko-technických parkov je oblasťou, ktorá nás môže posunúť dopredu. Osobne som veľmi inšpirovaný tajvanskou skúsenosťou, kde som viackrát videl veľa fungujúcich parkov. V tejto krajine, ktorá má podobný mimochodom historický vývoj ako Slovensko, už 30 rokov úspešne pracujú na príprave a realizácii výstupov z vedecko-technických parkov, kde sú spolu inkubátory pre malých podnikateľov, univerzity, ale najmä tie aplikačné centra, najmä to, čo potrebujeme najviac, a to je presun nových poznatkov z univerzít a z aplikovaného výskumu do praxe.
Verím, že na základe týchto skúseností sa môžeme poučiť z tejto krajiny aj z mnohých ďalších, či už je to Fínsko, Izrael a mnohé krajiny, ktoré sú úspešné v tejto oblasti, aby sme realizovali koncepty vedecko-technických parkov úspešne na Slovensku. A do tretice k inteligentnému rastu chcem povedať, že tiež považujem, tak ako som tu dnes počul, za dôležité, aby sme na Slovensku realizovali systémy duálneho vzdelávania, aby sme nezostali v izolácii a nespoliehali sa na naše školstvo, ale aby sme stále viac a viac spolupracovali so zahraničím, čiže aby sme takisto zabezpečili kvalifikačné certifikáty pre našich absolventov v zahraničí, ale takisto aby platili aj zahraničné univerzity u nás, aby bolo možné študovať naraz na viacerých univerzitách. No a v neposlednom rade, aby mohli treba z zahraničné univerzity zriadovať pobočky na Slovensku. Myslím si, že by to veľmi pomohlo oživeniu na trhu vôbec so vzdelaním. Čo sa týka udržateľného rastu, takisto tri poznámky. Poprvé, makroekonomická stabilita, oblasť, po ktorej všetci voláme a kde považujem za najdôležitejšie to, aby sme sa dohodli na uspomínanom zákone o rozpočtovej zodpovednosti, pretože keď bude existovať zhoda na tomto zákone, tak verím, že budeme mať všetci jasno v tom, že nechceme zadlžovať budúce generácie a že chceme makroekonomickú stabilitu, ktorá je základom potom aj pre stabilitu na úrovni mikroekonomickej. A keď sa dostávam na tú druhú úroveň mikroekonomickú, tu sa mi zdá, že je najdôležitejšie to, aby sme sa sústredovali na ďalšie znižovanie administratívy a byrokracie. Tu znova nie sme najlepší v tejto oblasti, tu stále je čo zlepšovať. Najmä je veľká príležitosť práve cez realizáciu programov z digitálnej agendy a služieb e-governmentu. Ďalej, keď hovoríme o podnikateľskom prostredí, tak veľká príležitosť pre realizáciu daňovej odvodovej reformy, ktorá žiaľ už, aj keď bola pripravená, teraz nebude realizovaná, najmä pre zjednodušenie systému odvodov s cieľom postupného znižovania odvodového zaťaženia a zjednodušenia celého systému. No a to tretice, pri podnikateľskom prostredí kľúčová oblasť vymahateľnosti práva, kde sa začali nejaké reformy v tomto období, ale je potrebné v nich pokračovať a ďalej realizovať. Keď hovorím o udržateľnom raste, tretiou oblasťou, ktorú považujem za kľúčovú pre Slovensko, je realizácia programov energetickej efektívnosti, pretože takisto to nie je oblasť, kde by sme sa vedeli chváliť. A dnes som si všimol, že v jednej prezentácii bola poznámka, že sme 4-krát horší ako priemer Únie, inými slovami, že máme 4-krát vyššiu energetickú efektívnosť ako priemer Európskej únie. Takže tu je veľká príležitosť pre zlepšenie a veľká príležitosť pre programy energetickej efektívnosti, či pre fyzické osoby, domácnosti, ale takisto pre podnikateľskú sféru. Keď hovoríme o inkluzívnom raste, myslím si, že tu sa dá veľa poučiť takisto z tých inšpirácií v oblasti celoživotného vzdelávania a z tej oblasti, ako tu bola prezentovaná orientácia na výstupy, nie na vstupy, ale na výstupy v vôbec školskom a vzdelávacom systéme. Aj z pohľadu, hovorím o celoživotnom vzdelávaní, aj z pohľadu toho, že jednoducho tie potreby na trhu práce samozrejme sa menia a máme príležitosť takisto zapojiť viac starších ľudí, ten demografický vývoj nepustí a samozrejme je potrebné sa pripravovať, je potrebné pripravovať nielen mladú, ale staršiu generáciu na zmeny potrieb na trhu práce. No a z hľadiska boja proti chudobe takisto chápem ako najlepší spôsob boja proti chudobe vytváranie pracovných miest a to je oblasť podnikateľského prostredia, ktorú som spomínal. Nechcem podceňovať ani sociálny systém, vieme, ten chronický fakt, že viac ako polovica našich nezamestnaných sú dlhodobo nezamestnaných, takže to je oblasť, ktorú musíme riešiť, či už spôsobom nástrojov na medzitrhu práce alebo postupnými programami na zvyšovanie kvalifikácie práve pre túto skupinu ľudí, ale
jednoznačne za najlepší nástroj boja proti chudobe považujem tvorbu pracovných miest. A poslednú poznámku. Každá stratégia môže byť len vtedy úspešná, ak je podporovaná takisto zdrojmi, a preto budeme presadzovať nielen potreby tejto stratégie v štátnych rozpočtoch Slovenskej republiky v ďalších rokoch, ale aj po viacročnom finančnom rámci roky 2014-2020. Verím, že keď ten začiatok, ktorý myslím, že sa podaril, že boli tie ciele identifikované a rozmienené na drobné, keď postupne budeme ich pravidelne hodnotiť a pravidelne zreálňovať tieto ciele, tak môžeme dosiahnuť aj úspešné výsledky. Ďakujem pekne.